Atletico s Barcelonou doteraz v lige nenašli premožiteľa a patria medzi najmenej inkasujúce týmy. Ako dopadne ich vzájomný súboj? Víťazstvo Kataláncov očakáva drvivá väčšina najširšej tiperskej komunity. Madridčanom alebo remíze verí iba zlomok tipérov. Čo tipujete vy? Dan Cita v analýze napísal: oba kluby majú výborných zakončovateľov. V minulej sezóne hrali 1-2. Myslím si, že sa znovu presadia obaja.